Ahojte priatelia, dnes sa vám prihováram z úžasnej terasy v Velzachu, kde bývam. A predo mnou, nie je moja, som na návšteve a predo mnou sedí jedna úžasná dáma, ktorú vám ale neukážem, ktorú smiem doprevádzať a veľmi som na to pyšná a vďačná za túto skúsenosť. Prečo som opäť tu a opäť s týmto videom? Pretože som pre vás, pre teba priniesla tému a budem odteraz sa prihovárať k tebe tému návyky. Návyky, zvyky, zvyklosti, ale nie tie tradicionálne, tie tradičné, čiže slovenské zvyky a tak ďalej, aj keď aj tie nás možno ovplyvňujú do určitej časti, ale naše osobné zvyky, naše osobné návyky, naše osobné automatizmy, naše osobné programy. Začneme tými zvykmi, návykmi, tým, čo robíme denne, opakujeme to stále to isté, už na tým ani nepremýšľame, preto je to ten automatizmus, je to program, sme ako keby počítač programovaný. A prečo táto téma? Pretože včera som sa smela zhovárať s viacerými ľuďmi, kde som mala sama tento impuls a pochopila som, a takisto to bolo aj z ich strany, nie od všetkých, ale z niektorých, ktorí to v tej chvíli mali vedomé, pochopené a teda vnímané, že niektoré zvyky nás ovplyvňujú negatívne. Všetky tvoje zvyky, všetky tvoje automatizmy, všetky tvoje programy, návyky ťa ovplyvňujú, tvoria tvoj život, ale niektoré aj negatívne. Niektoré tým nesprávnym smerom, aj keď ty to možno nevnímaš, pretože si na to zvyknutá, ale keď sa nad tým niekedy zamyslíš a príde ti to vedomé, môže sa stať, že máš určitý impuls, moment, kedy pochopíš, že tento konkrétny jeden návyk, nejaká zvyklosť, niečo, čo robíš automaticky, programovanie, ťa limituje. Ťa nepúšťa tam, kde by si chcel, kde by si chcela. Ťa nepúšťa, ale brzdí. Ako to môžeš chápať? Poviem príklad mladej ženy, ktorá má nadváhu. Jedno koľko kilov, ale jednoducho táto žena má pár kilov naviac a necíti sa dobre. A chce niečo zmeniť. Ona má túto vnútornú túžbu schudnúť, ona má túto túžbu byť krásnou, štíhlou, mladou ženou, ona má túžbu si možno aj potom konečne nájsť partnera, tak to bolo povedané. A táto mladá žena, okolo 30, už je takto pár rokov so svojou nadváhou, plus, minus, sa kolíše jej váha. A je v podstate už na to aj zvyknutá. Napriek tomu má už roky túto túžbu schudnúť, pretože vidíme v médiách, vidíme v časopisoch, vidíme ten štandard, ktorý nám prezentujú, ako mala by žena vyzerať. Nedržte sa toho, priatelia, nedržte sa priateľky, ženušky, dámy toho, pretože my sme individuá, nie sme jedna škatulka, neškatulkujte sa samé, neškatulkuj sa ty si individualita, ty si taká, taký, aký si, aká si dokonalá. Keď si nabrala rokmi pár kilo naviac, alebo možno v priebehu pár mesiacov, tak môže aj byť, že niečo za tým je. To teraz odbočím od témy od tejto mladej ženy. Môže byť niečo za tým, väčšinou sú to emocionálne blokády, ktoré spôsobujú nadvahu. O tom bližšie, ak chceš o tom bližšie niečo vedieť, ak sa ťa to možno nejak dotýka, alebo niekoho z tvojho okolia, kľudne mi napíš, môžem ti dať pár impulzov k tejto téme, pretože to môj názor je, že
každé kilo najviac alebo kilo menej je ovplyvnené emóciami a za tým stojím. A preto tento názor nikomu nevnúcem, ale ak ty sa cítiš v tejto chvíli oslovený, tak mi kľudne napíš, môžeme o tom pokomunikovať, môžem ti dať pár impulzov, čo sa s tým dá robiť, ako to prišlo a tak ďalej. No. A táto dáma tiež si žije s tým niekoľko rokov, nehovorím, že 10 ročia, pretože je okolo 30, ale pár ročkov už má túto tému. A chce schudnúť. K jej vzniku, prečo to tak začalo? Prečo? Pretože som videla jej fotky, kedy bola oveľa štihlejšia, zdravšia, vitálnejšia. Prečo u nej začal tento proces ukladania zásob v tele? To nebudeme tu rozoberať, možno v ďalšom videjku. Ale podstatou je, že ona chce teraz schudnúť, ona sa chce cítiť lepšie, ona chce byť vitálnejšia, fit, stretnúť partnera, s ktorým bude viesť potom šťastný partnerský život. Tak sme rozoberali pomaly jej deň, jej bežný deň. Aj keď sa ti to zdá možno na začiatku banálne, čo je na tom bežný deň, popísať bežný deň, naozaj musela mi popísať ten bežný deň. A tam práve môžeš vidieť tieto návyky, zvyklosti, tie automatizmy, ktoré ona robí, tieto programy, ktoré splňa nevedomky, podvedomky. To je len program, ktorý beží a robí to denne. A všetci to máme. Všetci máme svoje určité automatizmy, nad ktorými už ani nepremýšľame. A to, ak teraz nevieš, o čo ide, tak si to poviem jednoducho. To, že ty ráno vstaneš na budík alebo bez budíka, že sa posadíš v posteli, to je tiež automatizmus. Nepremýšľaš nad tým. Nie, to je tvoj program, ktorý máš vybudovaný už od malička. Posadíš sa, obuješ si papučky, alebo teda nie, a kráčaš, prvá cesta možno do kúpeľne, ku kávovaru a tak ďalej. To sú všetko automatizmy. Umývaš si zubky, dáš sa jednoducho do poriadku, poobliekaš sa, prezlečieš sa, nezostaneš v pyžame celý deň, dúfam. A to sú tie automatizmy, ktoré robíme všetci. Občas komunikujem tu očným kontaktom s mojou dámou. No, takže tieto automatizmy som vám teraz trošku vysvetlila. Táto mladá žena, táto mladá žienka mi popísala jej bežný deň. Z toho sme vypichli jej návyky, ktoré môžem ja nazvať aj zlozvykmi, pretože keď ráno vstaneš a už teda ideš s tým, že čo by si spapala a ako čo najmenej sa hýbať a jednoducho sa vyhnúť tomu zdravému systému, tak hneď som pochopila, o čom to je. Že táto jej téma, táto jej výzva životná, že začala priberať, že nabalovala jednoducho zásoby na seba, ktorá bola ovplyvnená určitou situáciou alebo viacerými, kde jej emócie pracovali a jednoducho začali toto spúšťať, tento automatizmus tiež u nej priberania. Ale o tom teda naozaj na budúce, pretože to je komplexná, hlboká téma. Prešli sme jej zvyklosti a keď som mu na ne s láskou upozornila, že teda toto a toto a toto nemôže viesť k tomu, aby schudla, aby sa cítila zdravšie, keď aj to nebude vidieť na tej váhe, ale jednoducho sa cítiť vitálne, zdravo, byť fit. Nedá sa to skombinovať s tým, že budeme naďalej do seba tlačiť veci rýchlo, pripravené, nezdravé, polotovary a tak ďalej. Jednoducho ďalej sa, poviem to, nezdravo stravovať vedome a nepohybovať, ale očakávať, že sa naozaj stane zmena, je hlúposť. Už Albert Einstein vyslovil vetu, teraz ju nepoviem presne, ako to je v preklade od neho, ale jednoducho, keď chceš niečo zmeniť v živote, očakávaš zmenu, túžiš po zmene, ale robíš všetky veci tak isto ako doteraz, tak je to jednoducho hlúposť.
bláznostvo. Čiže toto je to, tá počav, ten impuls, ktorý som ti chcela povedať. Keď chceš niečo zmeniť, musíš zmeniť svoje návyky, musíš zmeniť to, čo robíš denne. Vždy sa pozri na to, ako táto dáma potom to pochopila, a dúfam, že to dotiahneme aj ďalej, že doteraz, ako som žila, doteraz, čo som všetko robila, čo som rozprávala, čo som myslela, čo som denne konala ako zvyklosť, ma priviedlo tuto, k tomuto môjmu telu, k tomuto môjmu stavu emócií a mysle, že naozaj musím niečo zmeniť a pravdepodobne aj takmer všetko, aby sa zmenil môj život. Inak sa to nedá. Včera sme mali naozaj debatu s úplne inými ľuďmi, kde mi to bolo potom vedomé, ako príklad som vám to tu priniesla, tejto dámy, mladej dámy, s ktorou som smela pracovať a pracujeme naďalej. Naozaj toto vedomie, chcem niečo zmeniť, pozri sa vedome na to, čo si robila, ako si sa správala sama k sebe, sám k sebe, aké myšlienky ti prúdili hlavu doteraz, aký bol tvoj denný režim, hej? Čo sú tvoje návyky, zvyky, zlozvyky denne, pretože to všetko je ten komplex, ktorý tvorí tvoju realitu. Túto realitu chceš zmeniť. Odprogramuj tento komplex. Zmeň to, čo si mala zaužívané, a smeruj sa tým, sústreď sa na ten smer, čo chceš dosiahnuť. Čiže nasmeruj sa tam, kam chceš ísť. Napíš si na veľký papier svoj cieľ, čo chceš v živote dosiahnuť. Či to viac financií, či to zdravotný stav, či to chceš byť vyšportovaná, či partnerstvo, alebo lepšie vzťahy na pracovisku, partnerské vzťahy, priateľské vzťahy, jednoducho vzťahy celkovo. Čo chceš v živote zmeniť, si napíš na papier a napíš si veci, myšlienky, konania, tvrdenia, ktoré ťa tam doteraz nepustili. Alebo si jednoducho napíš svoj bežný deň a z toho vypichni, premýšľaj, čo z toho, čo som tu všetko napísal, to môže byť na niekoľko strán, jednoducho popíš všetko, čo ťa napadne a vypichni z toho tie veci, ktoré ty si práve myslíš, že tie sú nejakým základom, ktorý ťa k tomu nepúšťa. A tieto urob jednoducho opačne. Keď nevieš ako, tak ich otoč. Keď napríklad si doteraz v partnerstve s tými ex-priateľkami alebo priateľmi stále v hádkach bola, napíš si ten bežný deň z tom období z toho vzťahu a popremýšľaj, preciť to, čo boli tie momenty, aké pocity si tam mal, kedy vypukla tá hádka, alebo kedy si ty začala, alebo ten druhý. Čo tam bolo? A pravdepodobne to sú tie zvyky. Ty si mohol mať aj detstvo, lebo vždy je to z detstva, ktoré ti rodičia prežili, že sa hádajú. Takže ty si nie tá vinná osoba, ktorá teraz s tými hádkami začína, ty to síce začneš, ale to, prečo to príde, je podvedomý program, pretože si to ako dieťa vnímala. Ako dieťa si bola v tom, vyrastla si v tom, vnímala si to, energie naberala, preberala programy od svojich rodičov, ktorí možno to tiež len prebrali od iných. A toto vykonávaš sama, pretože to tak poznáš, nepoznáš lepší vzor takéhoto vzťahu. Čiže vo všetkých smeroch, čo chceš niečo zmeniť, sa pozri na to, čo bolo doteraz. A tieto programy premeň s láskou, rozpusti tie staré, z láskových naozaj, z vďačnosťových naozaj pustí, oslobod sa od nich, rozpustí s láskou, s ľahkosťou, jednoducho poďakuj sa im s láskou tým programom a rozpusti ich, pusti ich na slobodu. Tým sa oslobodíš ty a keď ostane toto prázdne miesto, môžeš tam dosadiť to, čo ti
to, čo ťa vyživuje, to, čo ťa posúva vpred. A takisto môžeš len tak hravo, ako takú zábavu si prejsť s rôznymi svojimi zvykmi a programy, ktoré máš v živote. Keď sa ráno prebudíš, pozoruj sa vedomé. Celý deň môžeš jednoducho sa pozorovať a možno si aj zapisovať, čo ťa tak nadchne, alebo čo ťa privedie k tomu, že sa zamyslíš, OK, odkiaľ poznám toto, odkiaľ poznám toto tvrdenie, odkiaľ poznám tento návyk, tento vzorec, kade to prichádza, je to naozaj moje, pretože to je aj to hlavné, že 99% týchto programov, tvrdení, to, v čo veríme, myšlienok, sú prebraté. Ako som predtým povedala, z detstva, od našich rodičov, z nášho okolia. To znamená, že ich môžeme aj zmeniť, že sa ich nemusíme pevne držať. Čiže prejdi si počas celého dňa jednoducho všetkým, čo vnímáš, robíš, pozoruj sa vedome, a momenty, ktoré ťa samého záujmu si zapisuj. A potom si v kľude, možno večer alebo o deň, o dva k tomu sadni a precíť to, zamysli sa nad tým, odkiaľ to pochádza. Je to môj program, môžem ho zmeniť, alebo prinesiem a privediem ma tento program k tomu, čo potrebujem. V podstate myšlienky vyživujú ma tieto myšlienky, alebo pôsobia na mňa toxicky. To sú dôležité veci. A všetko, čo ťa brzdí, každá jedna z týchto vecí, myšlienok, zvykov, konaní a vzorcov, konania, správania, myslenia, každá jedna vec, ktorá ťa brzdí, blokuje, keď to navnímaš a zistíš, pochopíš, precítiš, že ťa to blokuje, že ti to dá tú negatívnu energiu. Ak chceš niečo viac o tom vedieť, kľudne sa pýtaj, ako to máš, dostávam veľa otázok. To sa ti ľahko povie, ale ako to budem vedieť, že to je to, čo ma blokuje. No práve nad tým sa treba precítiť. Kľudne ti s tým pomôžem, ohlás sa, neboj sa. Je dôležité, aby si aj ty konečne začala žiť svoj život podľa svojich snov, podľa svojich túžob, podľa svojich pravidiel. Pretože tento automatizmus, tento zvykový, naprogramovaný život je v podstate vedený tými okolnostiami, tými ľuďmi z našej minulosti, lebo keď sa riadíme programom, ktorý sme si prebrali, tak nežijeme to, čo chceme, ale riadíme sa tým programom. Znamená, že aj náš život konštruujeme podľa tohto programu, tvoríme, kreujeme, takže zmeníme tieto programy, rozpustíme tie programy, tie možno zranenia emocionálne z detstva, vďaka ktorým sme si vybudovali rôzne návyky, aby sme sa chránili vtedy. Už sme není deti, už sa nemusíme chrániť, už není to nebezpečenstvo, že nás rodičia odmietnú alebo zrania. Jednoducho už to môžeme všetko vyladiť, rozpustiť jednoducho, s láskou nechať ísť a vytvoriť si vlastnú štruktúru, vlastné pravidlá, harmonické, aké nám pasujú, aby sme my dosiahli v živote to, ty dosiahla v živote to, po čom túžiš. Ak si žena, ktorá doteraz chcela všetko kontrolovať, mať všetko perfektne, znamená, že tvoje sebavedomie je veľmi nízke. Doteraz v detstve si sa možno len prispôsobovala, zohýbala chrbát pred druhými, pretože to tak muselo byť, aby si prežila toto tvoje detstvo, aby si mala pozornosť od svojich rodičov, výživu od svojich rodičov, lásku od svojich rodičov. Ale to už robiť nemusíš, ty to môžeš teraz s láskou vypustiť, teba samú vyladiť procesmi, jednoducho tie témy, emocionálne zranenia, o ktorých možno teraz ani nevieš, ale niečo ťa brzdí v živote, vyriešiť, spracovať a nastaviť sa na novo na seba, na svoju dušu, na svoju spiritualitu. Ale to ide len tým, že vytvoríme miesto, ten priestor prázdny, dáme s láskou von plynúť to, čo už nám netreba, a
a nastavíme sa potom na novo, podľa seba. Je proces a pri tomto procese je potrebné, aby si bola vytrvalá, aby si bola odvážna, aby si mala silu stále ísť ďalej, aj keď niečo trošku bolí alebo sa hneď nepodarí, a vtedy budeš mať úspech. Tento zvuk nemá každý rád a to je tiež jeden program. Možno to poznáš aj ty, počuješ tento zvuk a zrazu príde pocit. To je dobrý príklad, ako to vysvetliť, ako spoznáš niečo, čo ti už neslúži, čo ťa nevyživuje, čo je toxické pre teba. To slovo nemám rada, ale tým sa to najlepšie vyjadrí. Keď stretneš nejakú osobu a príde zrazu pocit nejaký, alebo počuješ nejakú vetu, príde ten pocit taký negatívny. Si v situácii, ktorá ťa ťaží, ktorá ti nie je príjemná, ktorá nie je pre teba príjemná. Opusti toto. Choď odtade jednoducho s láskou preč. Neprivolávaj to, nechod do toho. Choď od toho preč. A na tejto húkačke, to je najlepšie čo na vysvetlenie, že veľa ľudí to povie, počujem húkačku, hneď príde pocit. Prečo? Možno som v detstve často počula, keď bola sirena vonku, keď išlo hasičské, policajné alebo sanitkové auto, ambulantné auto, si počula od svojho okolia. Niekomu sa niečo stalo, strašné húhu. Ty nemusíš mať ten žiadnu zlú skúsenosť, ale si tento program jednoducho zakorenila v tebe, v tvojom tele, v tvojom systéme na roky celkom hlboko. Pretože si to počula, vnímala ako dieťa. Strašné sanitka, strašné, niekde sa niečo stalo, niekomu sa niečo stalo. Ty si ale nie v tej situácii. Áno, je to zlé, keď sa niekomu niečo stane, ale teba sa to v tej chvíli netýka. Keď sa to teba týka, vtedy prežívaš tú svoju situáciu. Keď sa ťa to netýka, to, čo príde hore, je len niečo z minulosti, možno tvoja vlastná skúsenosť z minulosti, alebo si to jednoducho len počula. Takže tieto programy si práve treba odsledovať. Tieto programy s láskou postupne krôčik za krôčikom vypúšťať. Nechať plynúť. Nechaj život plynúť. Nedrž sa tak tvrdo a krkolomne všetkých vecí, na ktoré si zvyknutá. Pretože nemusia byť vždy pre teba užitočné. Nedrž sa pevne toho. Som sama tým príkladom a veľa žien poznám, ktoré jednoducho stále povedia, ale to sa tak nemôže, to sa tak nedá, to som nie zvyknutá. Práve to je to. To je ten moment, kedy máš sa nadýchnuť, vydýchnuť a vypustiť. Ale o tom vám ďalej porozprávam v ďalších videjkách. Teším sa na vás. Ver tomu, že všetko môže zmeniť vedome, keď sa na to odhodláš, keď sa rozhodneš túto zmenu vykonať a je jedno, aká je, o čo konkrétne ide, keď sa ty rozhodneš pre zmenu, ty to dokážeš. Prvý krok je toto vedomie, chcem niečo zmeniť. Druhý krok, ako vždy hovorím, to pochopenie, že musím konať ja, musím prevziať tú zodpovednosť a naozaj konať. Neočakávaj od druhých, že sa niečo zmení. Neočakávaj, keď nie si šťastná v manželstve alebo v partnerstve, že tvoj partner sa zmení. Zmen sa ty. Zmen sa ty. A možno mu dáš šanci sa zmeniť. A nie osoba. Osoba sa nezmení ani ty, ale to, čo vnímaš, to, čo cítiš, to, keď zmeníš, tým zmeníš všetko. A takisto dáš priestor aj tvojmu partnerovi začať inak. A či už pôjdete potom od seba, alebo budete mať úžasný, nezvyčajný, vzrušujúci život, to už uvidíš. Ale vždy je všetko tak, ako má byť. Prajem vám, aby ste všetkým ženám, aj mužom, aby ste sa odvážne na tieto cesty dali. Nebojte sa, všetko sa mení, všetko je krásne a keď stojíme v zmene v ceste, tak chradneme. Mente sa vašim smerom, pretože vždy sa niečo zmení. A keď to nezmeníte sami, zmení to niekto za vás. Veľa šťastia, veľa úspechu. Ostatné nájdete v ďalších videjkách, aj ktoré budú nasledovať, alebo si pozrite videá predtým.
vždy konám impulzívne, čiže keď mám nejaký momentálne impuls z komunikácie, z práce, z terapeutické, z coachingu, tak sa rada s vami o to podelím a teším sa na ďalšie stretnutie. Majte sa krásne, žite šťastne, s úsmevom na tvári, s vlastnými rozhodnutiami.